Čaute, takže vítajte u môjho prvého let's playa. U môjho prvého let's playa vôbec. Čo budem natáčať? Budem natáčať hlavne Minecraft, ale rôzne tutoriály možno, ale aj rôzne veci, ako si stiahnuť Technic Launcher, alebo čo vlastne bez toho, aby ste museli byť zaregistrovaní na minecraft.net. Hlavne to. Takže asi tak. Ja som si už niečo predpripravil, aby sme nemuseli sa držiavať tým. Takže mám tu postavený dom. Teraz si sadím tu sadeničky na stromy. Čo do budúcna budem vôbec robiť? Budem si robiť sklad veľký a aj iné veci hlavne. A čo by som chcel vlastne v prvom dieli urobiť je end portal. End portal, ale bez dia pomôcok, a to pomocou lávy, ktorú som našiel vyvierať na povrchu zeme. Takže dáme si tu nejaké torčky a ešte si tam zasadím nejaké tie mrkvičky alebo čo, to potom. Takže pozbieram tu vôbec tieto veci. Natáčam to s frapcom a s mojím mobilom. Mne sa zvuk s frapsom posunul, tak preto som musel, keď som to natočil, som musel si to teraz, vlastne si to prehrávam a do toho rozprávam a neviem vôbec, čo sa stane, ale viem, čo je základné, čo pôjdem vôbec robiť. Takže asi pôjdem si potom po kravičky sa napapať, lebo som hladný. Neviem, čo mám rozprávať, pretože pri prvom let's play sa neviem, čo by som mal rozprávať. Možno o sebe niečo. Takže ja na YouTube kanáli sa budem volať Neon. Napríklad. Prečo sa to stoplo? A teraz ideme si pozabíjať tie kravičky. Hlavne. Tak. Dobre, OK. A píšte do komentárov, či sa vám to vôbec páči, alebo nejak tak a tak ďalej. Či sa vám to vôbec páči tie videá a chcel by som sa nejak stať tým lepším, alebo jak to mám povedať. Hejterstvo mám tak akurát, viete, kde. Takže keď mi budete písať nejaké komentáre, mne to je jedno, proste ja som za slušné názory. Hlavne a chcem, aby som mal aspoň takých 5-10 odberov. Budem natáčať napríklad s kamarátmi, alebo ja neviem. Ahoj, kravička, no. Takže ja som len tak. Ja som sa zrodil na púšti. Ďaleko od spawnu. Ja som sa spawnul vo zimnom biome, ale nie v tomto, čo práve teraz som. Ale ďaleko za púšťou, a tu za púšťou som našiel také miesto, ktoré by sa mi možno páčilo. V druhom dieli sa prekvapíte, čo som našiel za kamerou, takže vám to nebudem hovoriť dopredu. Ale v tomto ešte dieli uvidíte, ako som zabil so silverfishkami. Ja som sa tam ľakol úplne, že som to musel začať nahrávať, takže silverfishky tam boli, no ja som vykopal stom a zrazu tam boli silverfishe, takže ja neviem. Tu som si piekol mäso a nejaké veci, potom som si to roztriedil a potom vedľa domu bude aj, ako to mám povedať, ideme si teraz zasadiť ešte niečo. A budem po taký vchod, alebo čo som si len tak vymyslel zo srandy, kde bude mať vlastne kde bude mať vlastne tu ten sklad s tými, jak to mám povedať, s čestkami, áno, sklad. Takže teraz sa asi pôjdem vyspať. No dobre, nebudem to spievať, nebudem sa strapňovať. Fakt neviem, čo sa bude diať, takže som sa išiel vyspať. No a teraz
ešte poviem posekať, vlastne nie. Teraz to stopnem. Za chvíľu to stopnem na chvíľu a my sa aj za chvíľu potom vrátime, ale ešte musíte počkať. Ešte poviem si tu pozerať nejaké veci. Neviem, pretože fakt úplne som mimo. Mi tu ešte ventilátor veje, pretože je strašne horúco vonku a je mi horúco. Dneska som bol do Pšenskej ľadovej jaskyni a chcem si urobiť Facebookovú stránku, na ktorej bude Neon Mine Let's Play. Takže len tak, pre zaujímavosť, keby ste chceli vedieť. Neviem, ja sa chcem dostať viac dopredu s tým Minecraftovým natáčením, keď sa to bude niekomu páčiť, niekomu nie, to je jedno. A teraz bude ten strich a uvidíte, čo sa stalo. Takže tu som prišiel, som kopal a teraz, pozrite, jak sa to dlho kopá, silverfishka tam bola. Vôbec som sa, tak som sa zľakol. Aj dole boli silverfishky, tu som vykopal tiež. Vykopal som, tam bola ďalšia silverfishka, ktorú som zabil. Pozrel som sa dole a tam boli ďalšie silverfishe. Ajaj. Oh my god. Chcel som si to tam iba poznačiť, nebojte sa silverfishek, sa až tak nebojím. Len v premnoženom množstve. No to som dal len tak, lebo som chcel, aby ste videli, že vôbec sa to také generuje, som nevedel, lebo som si chcel vykopať cestičku. Takže asi tak. Potom v druhom diele som si pridal race minimapku. Potom to, jak natočím vlastne ten zvuk, tak začnem natáčať druhý let's play, takže je to pretočené. Dúfam, že mi nikto nezavolá, pretože dakoho zabijem. Takže asi tak, no. Tu som spadol, lebo som sa chcel pozrieť, či tam už sú tie silverfishe, ale už neboli. Takže asi nič, no. Potom som sa vydal domov a začal som s tým... zobral som si 2 kyblíky, napúšťal som lávou aj vodou a... vlastne keď potrebujete, keď si chcete urobiť, jak to mám povedať, Nether portál, tak potrebujete hlavne aspoň 14 kyblíkov lávy, keď ho chcete celý, ale nie, že treba teraz 14 kyblíkov zháňať, ale na to idú a jeden kyblík stačí a jeden je 10 krát alebo 14 krát tam prísť k tomu, hej. Tie rohové vlastne môžete mať z čoho. Nakopal som si tam nejaký kvarc a tak. Potom budem svoje sídlo zväčšovať. Nemám veľkú kreativitu, preto sa nebudem tak snažiť o nejaké tie pekné domy, aby ste si mysleli, že teraz budeš mať pekný dom, bo ináč jem dislike. A keď budeš mať pekný dom, tak budeš mať like. No a tak, takí ľudia sú a mi sa takí ľudia nepáčia a ja vždy píšem len pekné komentáre do statusu, tak ja neviem. Vlogy. Keď sa bude niekto pýtať na vlogy, keď to vôbec pôjde, napapám sa, a keď to vôbec pôjde, tak ako si ma predstaviť, tak je to asi tak ako Kogi, len nechcem teraz počkať, žiadne partnerstvo ani nič s ním nemám, len aby ste vedeli. Teraz si nakopím hlinu, pretože som potreboval, keď chcem vyrábať Ender portál, potrebujem nejakú podperu, alebo nejak tak, keď to mám povedať. Plus takú by stačilo aj tej hliny, no a bude presný tak, aspoň myslím, áno. Takže tak. A takto mi... Dobre, tak nič, to nevadí. Takto mi napísal na Skype. Ok, nič. Takže teraz si postavíme tú predlohu z hliny, alebo to je jedno, z čoho si ju poskladáte, hlavne nie z diablokov, keby som vám tak radil. Aj keď hneď na začiatku.
V druhom dieli som našla aj tie nejaké diamanty a našla som aj prekvapenie pre vás a to som našiel jednu vec, ktorá sa generuje od 1.5 alebo teraz už neviem, 1.4.7, 1.5, úplne sa nestarám. Hlavne som šťastný, že v 1.6 už budú kone, aj keď je to trošku blbé, pretože kone si mohol hocikto vôbec pridať ten mod a by to stačilo, nemuseli by vydať snapshoty. V novom snapshote to bude tak, že mi tam ide voda a bude z toho obsidian, to nevadí, to si to obraničil. No v snapshote bude aj coal block, keby ste chceli vedieť, ale bol snapshot, kde bol coal block a ten bol strašne pekný, vyzeral presne ako, ako sa volá, redstone block, ale bol čierny, takže nič. A keby ste vedeli, tak potrebujete lávu, vodu. Musíte dať lávu a hneď na to musíte dať vodu, pretože potom by sa vám obsidian neurobil. Neskúšal som dávať, vlastne skúšal, ale nikdy mi nevyšlo, že by som dal lávu do vody a vznikol by mi z toho obsidian. Obsidian vlastne v normálnom živote, teraz mám aj tú geografiu, prezrádzam, keby som mal to tak povedať. V reálnom živote sa robí tak, že láva vtečie do vody a tak sa vyrobí obsidian. Dobre, to je nepodstatné, ideme ku tomu Minecraftu hlavne. Teraz si vyrobím Ender portál, v druhom dieli pôjdeme do Endu a najprv si... To som nechtiac vylial tam lávu, to bola niekoho iného vina. Hlavne tam chcem nájsť tú pevnosť, pretože som nikdy nenašiel pevnosť. Aspoň myslím. Teraz sa budem vyspať, pretože chcem ešte nejaké potvory zabiť a našiel som diamanty na dve veci, ktoré sú dobré dohromady, ale budem potrebovať veľmi veľa pestovať papier. Vy už viete asi, dúfam, že nie ste až takí, tí, ktorí už to spoznali, tak vedia, že na čo je papier. V druhom dieli si to vyrobíme, hlavne, a budeme, ale najprv by sme si museli vyrobiť niečo, s čím vykopeme obsidian, a po druhé by sme si potom museli urobiť, dobre, tak po druhé už nič, po druhé si už vyrobíme to, čo si chcem vyrobiť. A musím si nahnať veľmi veľa levelov, no to bolo dobré. Mám, piesok sa veľmi hodí, pretože budem chcieť hlavne aj z toho sandstone niečo robiť. Mne sa páči sandstone, takže asi tak, no vidíte, teraz som si spravil sandstone. V čom upravujem vôbec videa? Upravujem vo Windows Live Movie Maker a mne to úplne stačí. Pretože strihanie moc veľa nestrihám, iba dvakrát som to strihol, tak v tomto dieli a stačí mi na to, že klikneme F9, z frap sa vypne a zase ho môžem zapnúť, len preložím videa a mám to, takže podľa mňa, tu mi to laglo s lávou, pretože som si ju nabral, položil som ju tam, musel som sa náhodou, že či to nie je nejaký bug. Tam som mal ešte potom nejaký creative work, kde som si skúšal nejaký dom postaviť, kvôli tomu, že som chcel za jednu stenu napísať D, kvôli tomu, že ja sa fakticky volám Da, vy to môžete uhadnúť. Nevolám sa D, áno, to som tu vtedy nevychytal. Takže asi tak, no, volám sa Da a nevolá sa to ani Denis. A je to mužské meno. Ale je nezvyčajné, bol to aj kráľ, neviem aký, to je jedno, to nie je podstatné, to len tak pre zaujímavosť, ako sa volám, keby ste chceli vedieť. A nefungovalo, pretože neviem, ako sa tam stavia to Dčko, je to ťažké, radšej by som si tam dal Ečko alebo čo, no len ja sa nevolám, takže dúfam, že mi teraz druhý kamarát nezavolá a bude to v Riti, tak ešte mu napíšem, aby mi nevolal, keby náhodou.
Dobre, takže teraz nevidím vôbec video, takže to nevadí. Dobre, takže dokončím ten Ender portál, čo bude za chvíľu, keby ste chceli vedieť, že ako sa to volá. Takže tak. Takže len tak. Dobre, no. Ja som to dokončil, potom som za kamerou to úplne dokončil s tým, ako sa volá, som to úplne skončil so Obsidianom, tak akože som si spravil Flint and Steel, takže Akurník Shopa, on to naschvál spravil. Dobre, nič, nevadí. Takže tak. Dobre. Ja to dokončím. A ja som vlastne bol už na 3 a som si, jak som hovoril, som si nakopal kvarci a spravil som si už to podzemné, ale to len predloha, pretože to je len tak. Takže ja už som to dostával. Skoro, ešte si nakopal som si hlinu. Ešte som si išiel po lávu. Napopal som sa. No vlastne za chvíľu to bude končiť, lebo už to má cez 17 minút, potom to budú už dlhšie videá, vlastne 14 minút iba. To nevadí. To je jedno úplne, takže potom timelapsy, to je jedno. A tie vlogy. Tie vlogy asi nebudem možno robiť kvôli tomu, že neviem, čo by som rozprával vo vlogoch. Keby sa dostal nejaké nové nejaké, ako sa volá, nejaké odbery a tak ďalej, keby sa niekomu páčilo nejaký vlog, možno spravím nejaký prípravný a keď sa bude to ľuďom páčiť, tak hlavne, aby ten gaming sa im páčil, pretože budem robiť gaming hlavne z Minecraftu a chcel by som si možno zahrať aj nejaké iné hry a to neviem. Neviem, pretože ja som chcel hrať, možno GTAčko by som mohol začať hrať, ale môj notebook vlastne moji rodičia. Takže je to problém. Ale ja už sa to rozlúčim s vami a neviem, čo by som mal povedať. Ahoj a na budúce. Čau.